To, čo sa mu stane, sa stáva každodenne v kanceláriách a domácnostiach všade na svete. Súčiastka vo vnútri tlačiarne sa poškodila a výrobca Marko sa odkazuje na technickú pomoc. Technik môže problém diagnostikovať, ale už samo o sebe to stojí 15 eur. Náhradné súčiastky je totiž veľmi ťažko zohnať. Oprava sa vôbec neoplatí. Stálo by to okolo 120 eur. Za 40 eur si už kúpiš novú. Odporúčal by som kúpiť novú tlačiareň. Rozhodne treba kúpiť novú. Nie je náhoda, že všetci obchodníci odporúčajú kúpiť si novú tlačiareň. Keby Marko súhlasil, stal by sa len ďalšou obeťou plánovanej zastaranosti, tajného mechanizmu poháňajúceho našu konzumnú spoločnosť. Zmyslom života sa stalo požičiavanie peňazí na kupovanie nepotrebných vecí. Žijeme v spoločnosti ovládanej ekonomikou rastu. Lenže zmyslom tohto rastu nie je uspokojenie potrieb, ale ešte väčší rast. Ak ľudia nebudú ústavične nakupovať, ekonomika neporastie. Plánované zastarávanie. Nutkavá túžba konzumenta vlastniť najnovšie veci ešte o niečo skôr, ako je vôbec potrebné. Vo filme si ukážeme, ako plánované zastarávanie ovláda naše životy už od 20. rokov 20. storočia, keď začali výrobcovia skracovať životnosť výrobkov len preto, aby zvýšili dopyt spotrebiteľov. Jednoducho skrátime životnosť produktov na 1000 hodín a hotovo. Ukážeme si, ako si návrhári a technici osvojili a prispôsobili nové hodnoty a ciele. Na rysovacích doskách sa začali navrhovať menej kvalitné veci. Tie veci si načasovali tak, že sú už zastarané už vtedy, keď za ne zaplatíš. Použi a odhoď. Ale nová generácia spotrebiteľov začala výrobcov spochybňovať. Dá sa vytvoriť životaschopná ekonomika, v ktorej by plánované zastarávanie neničilo životné prostredie? Budúce pokolenia nám nikdy neodpustia a určite sa dozvedia o životnom štýle vyspelých krajín založenom na plytvaní. Slovenská televízia uvádza dokumentárny film Žiarovková konšpirácia. Zamlčaný príbeh plánovaného zastarávania. Vítajte v Livermore v Kalifornii, na mieste, kde sa zrodila prvá žiarovka sveta. Volám sa Lynn Owens a vediem komisiu pre žiarovky. V roku 1972 sme zistili, že žiarovka, ktorá visela v požiarnej stanici, nebola hociaká žiarovka. Žiarovka v požiarnej stanici v Livermore svieti nepretržite od roku 1901. Je len príznačné a ironické, že už prežila aj 2 webové kamery. Keď v roku 2001 žiarovka slávila svoje 100. narodeniny, obyvatelia Livermoreu usporiadali veľkú narodeninovú oslavu v americkom štýle. Mysleli sme si, že príde tak 200 ľudí, ale nakoniec nás bolo asi 900. Asi by vám nenapadlo želať všetko najlepšie k narodeninám práve žiarovke. Ale naozaj sa to stalo. Základ žiarovky vznikol v mestečku Shelby v štáte Ohio okolo roku 1895. A žiarovku skonštruovali veľmi zaujímavé dámy, ktoré mám tu na obrázku, a niekoľko pánov, ktorí do spoločnosti investovali. Vlákno vymyslel Adolf Schaier a vymyslel ho tak, aby vydržalo.
Ako je to možné? Neviem. Toto tajomstvo si so sebou zobral do hrobu. Šajetovo tajomstvo večného vlákna nie je jedinou záhadou v dejinách žiarovky. Oveľa väčším tajomstvom je to, ako sa mohla obyčajná žiarovka stať prvou obeťou plánovaného zastarania. Štedrý deň roku 1924 bol veľmi výnimočný. V zadnej miestnosti jedného domu v Ženeve sa stretli páni v prúškovaných oblekoch, aby sa dohodli na tajnom pláne. Rozhodli sa založiť prvý celosvetový kartel, ktorý si dal za cieľ kontrolovať výrobu žiaroviek všetkých krajín a potom si rozdeliť koláč, ktorý sa nazýva Svetový trh. Kartel dostal meno Phoebus. Phoebus zahŕňal hlavných výrobcov žiaroviek v Európe a Spojených štátoch amerických a dokonca aj v kolóniách v Ázii či Afrike. Hlavnými cieľmi bola výmena patentov, kontrola výroby, no predovšetkým spotrebiteľov. Pre firmy je lepšie, keď spotrebiteľ žiarovky nakupuje pravidelne. Čím sú žiarovky kvalitnejšie a čím dlhšie svietia, tým väčšia je ekonomická strata a nevýhoda. Spočiatku sa výrobcovia usilovali zaručiť čo najdlhšiu životnosť žiaroviek. 21. októbra 1871 vyústili viaceré experimenty do výroby malej žiarovky s ohromnou výdržou. Jej vlákno vykazovalo veľkú stabilitu. Prvá žiarovka Thomasa Edisona v predaji od roku 1881 mala životnosť 1500 hodín. Do založenia kartelu Phoebus v roku 1924 výrobcovia hrdo propagovali životnosť až 2500 hodín a zdôrazňovali práve trvácnosť svojich výrobkov. A tak si vo Phoebuse povedali, prečo jednoducho neznížiť životnosť jednotlivých žiaroviek len na 1000 hodín. V roku 1925 bol za tým účelom zriadený tzv. Výbor pre 1000-hodinovú životnosť, ktorý si vytýčil cieľ znížiť po technickej stránke životnosť žiaroviek na stanovený limit. O viac ako 80 rokov odhalil berlínsky historik Helmut Höge dôkazy o činnosti tohto výboru ukryté v interných dokumentoch zakladajúcich členov kartelu. Napríklad holandskej spoločnosti Philips, nemeckej firmy Osram alebo francúzskej Compagnie de l'Homme. V tomto dokumente kartelu sa uvádza: priemerná životnosť lámp verejného osvetlenia nesmie byť zaručená, použitá alebo ponúknutá v inej hodnote, ako je životnosť 1000 hodín. Pod nátlakom kartelu začali členovia spoločnosti pracovať na návrhoch menej odolnej žiarovky, ktorá by vyhovovala novému pravidlu 1000 hodín. Výroba žiaroviek a dodržiavanie noriem výrobcami sa prísne kontrolovali. Jedno opatrenie napríklad spočívalo v zriadení skúšobnej rampy, na ktorej boli umiestnené pätice žiaroviek. Na ne sa pripevňovali jednotlivé exempláre žiaroviek z rôznych výrobných sérií a firmy ako napríklad Osram čo najprecíznejšie zaznamenávali, ako dlho žiarovky svietia. Kartel Phoebus svoje pravidlá presadzoval aj prostredníctvom prepracovaného byrokratického aparátu. Ak boli každomesačné výkazy mimo normy, pristupovalo sa k prísnym pokutám. Toto je pokutová tabuľka z roku 1929, ktorá zaznamenáva, koľko švajčiarskych frankov musia členovia kartelu zaplatiť ako pokutu, ak žiarovky svietia dlhšie ako napríklad 1500 hodín. Ako sa postupne presadzovalo úmyselné zastarávanie, životnosť produktov sa znižovala. Len za 2 roky prudko klesla z 2500 na 1500 hodín. Do roku 1940 sa kartelu podarilo naplniť svoj cieľ. Štandardnou dobou životnosti žiaroviek sa stalo 1000 hodín.
V roku 1932 to musela byť veľmi lákavá vízia. V tom čase sa ešte vôbec nehovorilo o niečom, ako je trvalá udržateľnosť. Planéta sa vnímala len ako nevyčerpateľný zdroj prírodných surovín, ktoré treba využívať výlučne v prospech hromadenia bohatstva. Iróniou osudu bola žiarovka vždy symbolom nových myšlienok a inovácií. A preto sa stala jedným z najstarších a najlepších príkladov plánovaného zastarávania. V nadchádzajúcich 10 ročiach vynálezcovia patentovali desiatky nových žiaroviek. Jedna dokonca svietila až 100 000 hodín, no žiadna z nich sa nedostala na trh. Kartel Phoebus oficiálne nikdy neexistoval, hoci jeho činnosť nebola verejnosti celkom neznáma. Trik spočíval v ustavičnom menení názvu. Premenovali sa na Medzinárodný elektrický kartel a potom na niečo iné. Čo je dôležité, táto podstata je aj naďalej inštitucionalizovaná a existuje aj dnes. V Barcelone sa Marcos rozhodol neposlúchnuť rady obchodníkov kúpiť si novú tlačiareň. Chcel si ju opraviť na vlastnú päsť a na internete našiel človeka, ktorý dokázal presne určiť technickú chybu. Je to malé špinavé tajomstvo atramentových tlačiarní. Chcel som si niečo vytlačiť a tlačiareň mi oznámila, že potrebuje vymeniť niektoré súčiastky. Tak som sa teda rozhodol trošku sa v nej povrtať. Ahoj Marcos, dostal som tvoju správu. Marcos sa s autorom videa spojil. Na dne tlačiarne sa nachádza zásobník vyplitvaného atramentu. Atramentové tlačiarne musia ustavične čistiť hlavy, čo sa vykonáva striekaním atramentu cez otvor v dolnej časti tlačiarne do tejto veľkej špongie. Čas, za ktorý istý počet kvapiek atramentu pretečie, je presne stanovený a potom prestane fungovať. Oficiálne zdôvodnenie znie, že ide o zabránenie vytekaniu atramentu na stôl. Obávam sa však, že podstata problému je inde. Technológia je jednoducho nastavená tak, aby sa prístroj pokazil. Plánované zastaranie sa objavilo paralelne s masovou výrobou vytváraním spoločnosti konzumu. Výroba produktov so zníženou životnosťou je súčasťou procesu, ktorý sa začal priemyselnou revolúciou. Stroje začali vyrábať masovo a oveľa lacnejšie. Spotrebitelia boli nadšení, so strojmi však nedokázali držať krok a množstvo produkcie sa vymklo z rúk. Už v roku 1928 jeden vplyvný časopis varoval, že výrobok, ktorý sa odmieta opotrebovať, je tragédiou pre biznis. Masová produkcia spôsobila, že mnohé druhy tovaru sa stali široko dostupnými. Ceny klesli a ľudia začali nakupovať nie pre potrebu, ale pre zábavu. Ekonomika prekvitala. V roku 1929 utržil konzumný svet prvý šok, keď zrútenie burzy na Wall Street uvrhlo Spojené štáty americké do hlbokej krízy. Do roku 1933 ostala bez zamestnania štvrtina pracovnej sily. Ľudia si už nežiadali tovar, ale prácu a jedlo. A potom prišiel z New Yorku radikálny návrh, ako opäť naštartovať zrútené hospodárstvo. Prominentný burzový maklér Bernard London navrhol ukončiť krízu právnym uzákonením povinnej politiky plánovaného zastarávania. Poprvýkrát sa tento koncept dostal na papier. Podľa Londonovho návrhu bude výrobok funkčný len počas záručnej lehoty a po jej uplynutí sa bude považovať za právne neexistujúci. Spotrebiteľ ho následne odovzdá vládnej organizácii, ktorá ho znehodnotí. Usiloval sa nájsť rovnováhu medzi kapitálom a prácou, tak aby pre nový tovar vždy existoval odbyt.
aby bol stále dopyt po práci a aby z toho zároveň profitoval kapitál. Bernard London veril, že povinným plánovaným zastarávaním sa budú kolieska priemyslu aj naďalej točiť, ľudia budú donekonečna konzumovať a všetci budú mať prácu. Giles Slade prišiel do New Yorku, aby o autorovi myšlienky zistil viac. Chce zistiť, či Bernard London presadzoval plánované zastarávanie len kvôli zisku, alebo či chcel naozaj predovšetkým pomôcť nezamestnaným. Toto je Dorothea Weitznerová. Pamätá si na stretnutie s Bernardom Londonom z rodinnej vychádzky z 30. rokov. Nehovorte mi, ktorý to je, ale je to zaujímavé. Áno, vyzerá naozaj veľmi intelektuálne. Stretli ste sa s ním v roku 1933. Mala som asi 16-17 rokov. Moji rodičia vtedy vlastnili Cadillac veľký ako vzducholoď. Mama šoférovala, otec sedel vedľa nej a pán a pani Londonovci na zadnom sedadle limuzíny. Otec navrhol, aby mi pán London vysvetlil svoju filozofiu. Bol to veľmi zaujímavý človek. V krátkosti mi povedal, že je to jeho návrh, ako zastaviť krízu. Boli sme vtedy v hospodárskom úpadku, dokonca väčšom ako dnes. Bol tou myšlienkou posadnutý podobne, ako dokáže byť maliar bytostne posadnutý svojim umením. V aute mi dokonca vyjavil obavy, že sa bojí, aby sa jeho myšlienka nevnímala ako priveľmi radikálna. Návrh Bernarda Londona napokon ostal bez povšimnutia. Zastarávanie sa ako právny záväzok nikdy neuviedlo do praxe. O 20 rokov neskôr, v 50. rokoch, sa myšlienka objavila znova, ale so zásadnou zmenou. Plánované zastarávanie nemalo byť spotrebiteľovi vnútené, ale sa ním mal nechať dobrovoľne zviesť. Plánované zastarávanie. Nutkavá túžba konzumenta vlastniť najnovšie veci ešte o niečo skôr, ako je vôbec potrebné. My v Amerike. Počuli ste hlas Brooksa Stevensa, apoštola plánovaného zastarávania v povojnovej Amerike. Výstredný priemyselný dizajnér navrhoval čokoľvek od domácich spotrebičov cez autá až k vlakom, vždy s ideou plánovaného zastarávania. V duchu doby vyjadrovali návrhy Brooksa Stevensa rýchlosť a modernitu. Aj dom, v ktorom býval, bol neobvyklý. Toto je dom, ktorý navrhol môj otec a v ktorom som vyrástol. Keď sa na predmestí staval, každý si myslel, že to bude nová autobusová stanica. Ničím sa neponášal na bežné obytné domy. Pri navrhovaní produktu otec vždy myslel najmä na to, aby obsahoval nejaké posolstvo. Neznášal nudné veci, ktoré v spotrebiteľovi nevzbudzujú žiadnu túžbu kúpiť si ich. Na rozdiel od niekdajšieho európskeho prístupu, keď sa pokúšali vyrábať čo najlepšie produkty, ktoré by vydržali večne, čo samozrejme znamená, že si kúpite úžasné svadobné šaty, v ktorých vás aj pochovajú a nikdy už nebudete mať nič iné, na rozdiel od toho chce Amerika docieliť, aby sa konzumentovi obľúbené predmety zunovali. Posunul ich do obchodov z druhej ruky a zadovážil si len najnovšie s najmodernejším možným vzhľadom. Brooks Stevens cestoval po celých Spojených štátoch amerických a v každom prejave propagoval plánované zastarávanie. Jeho prístup sa stal priam evanjeliom doby. S vďakou americkým návrhárom. Ženy, ale aj muži sa čoraz väčšimi zaujímajú o to, ako veci vyzerajú. Dychtivo sa nadchýnajú všetkým, čo je nové, krásne a moderné. Dizajn a marketing v konzumentoch vyvolával vždy novú túžbu po najnovších modeloch. Môj otec nikdy žiadnu vec nenavrhoval tak, aby zlyhala alebo z akejsi funkčnej príčiny v krátkom čase zastarala. Plánované zastarávanie je celkom na zodpovednosti spotrebiteľa. Nikto ho predsa nenúti ísť do obchodu a produkt si kúpiť. Robí to z vlastnej slobodnej vôle a voľby.
Sloboda a šťastie vďaka neobmedzenej spotrebe. Americký spôsob života v 50. rokoch sa stal základom konzumnej spoločnosti, ako ju poznáme dnes. Bez plánovanej zastaranosti by takéto miesta vôbec neexistovali. Neboli by žiadne produkty, neexistoval by priemysel, boli by zbytoční dizajnéri či architekti, predávači, upratovači, žiadne bezpečnostné hliadky, žiadne pracovné miesta. Ako často si vymieňate mobilné telefóny? Raz za rok. Raz za rok. Plánované zastarávanie je dnes integrovanou súčasťou škôl dizajnu aj inžinierstva. Boris Knuff vysvetľuje koncept životného cyklu produktu, čo je moderný eufemizmus pre plánované zastarávanie. Bol som pre vás nakúpiť a mám tu niekoľko vecí. Panvicu, tričko, ďalšie tričko. Žiaci sa učia, ako navrhovať produkty pre svet biznisu, ktorý je ovládaný jediným cieľom, častým opakovaným nakupovaním. Nechám veci kolovať a vy mi poviete, po akej dlhej dobe sa podľa vás zničia a aká je ich životnosť. Návrhári musia rozumieť spoločnosti, pre ktorú pracujú. Spoločnosť sa rozhoduje na základe obchodného modelu, ako často si želá produkty a ponuku obnovovať, a táto informácia je návrhárom sprostredkovaná. Predmet musia na základe toho navrhnúť spôsobom, ktorý bude presne zodpovedať obchodnej stratégii klienta. Plánované zastarávanie je základom obrovského ekonomického rastu, ktorý západný svet prežíval od 50. rokov. Od tých čias sa stal rast svätým grálom našej ekonomiky. Žijeme v spoločnosti ovládanej ekonomikou rastu. Lenže zmyslom rastu nie je uspokojenie potrieb, ale ešte väčší rast, nekonečný rast, neobmedzená produkcia. A na zabezpečenie rastu produkcie je potrebné neprestajne zvyšovať jej spotrebu. Serge Latouche je známy kritik ekonomiky rastu a obšírne opísal jej mechanizmy. Tromi základnými nástrojmi sú reklama, plánované zastarávanie a úvery. V poslednej generácii sa zmyslom života stalo požičiavanie peňazí na nákup vecí, ktoré nepotrebujeme. To je postavené na hlavu. Kritici spoločnosti rastu upozorňujú, že je z dlhodobej perspektívy neudržateľná, nakoľko sa zakladá na očividných rozporoch. Ten, kto si myslí, že nekonečný rast sa dá zosúladiť s konečnou planétou, je buď blázon, alebo ekonóm. Dráma tkvie v tom, že v dnešných časoch sme všetci ekonómovia. Prečo sa každé 3 minúty vyrobí niekde na svete nový produkt? Je to naozaj potrebné? Zdá sa mi, že veľa ľudí pochopilo potrebu zmeny takéhoto systému vo chvíli, keď im politici začali tvrdiť, že viac nakupovania môže najlepšie naštartovať krachujúcu ekonomiku. V spoločnosti rastu všetci sedíme v pretekárskom aute, ktoré už dávno nemá šoféra a ktorého koniec sa dá ľahko predvídať. Bude to buď tvrdý náraz do múra, alebo zrútenie sa do priepasti. Pri podrobnom prezeraní manuálov rôznych tlačiarní si Marcos uvedomil, že ich životnosť je stanovená výrobcami hneď od začiatku. Dosiahli to umiestnením čipu hlboko dovnútra tlačiarne.
Našiel som čip, ktorý zaznamenáva počet vytlačených strán. A keď prekročí vopred stanovené množstvo, zablokuje tlačiareň, ktorá prestane fungovať. Aké majú inžinieri pocity z vyrábania vecí, ktorých účelom je zlyhať? Ich dilemu popisuje britský film z roku 1951, v ktorom mladý chemik vynašiel trvalú hrozbu. Je presvedčený, že sa zaslúžil o veľký pokrok. Jeho objav však zďaleka nepoteší každého a čoskoro sa musí dať na útek. Nie len pred majiteľmi továrne, ale aj pred robotníkmi, ktorí sa boja straty zamestnania. Pripomína mi to niečo, čo sa v textilnom priemysle naozaj stalo. V 40. rokoch ohlásil chemický gigant DuPont príchod revolučného syntetického tkaniva nylonu. Dievčatá sa išli radosťou z nových trvanlivých pančúch zblázniť. Nadšenie však netrvalo dlho. Pred vojnou aj po vojne pracoval môj otec v spoločnosti DuPont na oddelení nylonu. A rozprával mi, ako ich skúšali pri výrobe pančúch. Muži mali pančuchy odniesť svojim manželkám či priateľkám, aby ich vyskúšali. Moja mama bola prvými nylonovými pančuchami nadšená, pretože boli naozaj pevné a odolné. Chemici z firmy DuPont mohli byť na svoje výsledky právom pyšní. Odolnosť nylonových pančúch oceňovali dokonca aj muži. Problém však tkvel v tom, že mali dlhú životnosť. Ženy boli nadšené, že sa im na pančuchách nepúšťali očká. Lenže spoločnosti vyrábajúce pančuchy ich preto predávali málo. DuPont dal otcovi Nicole Foxovej a jeho kolegom nové nariadenia. Muži z oddelenia sa museli vrátiť k rysovacím doskám za účelom vymyslenia slabších vláken. Museli vytvoriť menej odolný materiál púšťajúci očká, aby pančuchy vydržali len obmedzenú dobu. Tí istí chemici, ktorí svoje schopnosti využili na výrobu odolných nylonových pančúch, začali kráčať s duchom doby a navrhli menej odolný materiál. Hrozba trvanlivosti sa z továrne stratila podobne ako na plátnach kín. Nad objavom potrebujeme získať úplnú kontrolu. Zaplatíme vám aj dvojnásobok sumy. 250 000. Chcete ho zastaviť? Áno. Ako sa asi chemici v DuPontovej firme cítili, keď museli znižovať kvalitu vlastných výrobkov? Vyrábať nekvalitné výrobky bolo pre inžinierov zaiste ubíjajúce, najmä ak vynaložili toľko úsilia, aby ich kvalitu zaručili. Na druhej strane, možno je to len pohľad zvonka. A či vyrobili pančuchy odolné alebo menej odolné, oboje bola ich práca. Inžinieri sa ocitli v zložitej etickej dileme. To, že museli čeliť plánovanému zastarávaniu, ich nutilo overovať najzákladnejšie etické zásady. Stará škola bola presvedčená, že by mali vyrábať kvalitné výrobky, ktoré vydržia čo najdlhšie, a novú školu inžinierov ovplyvňoval trh, ktorým diktoval vyrábať veci na jedno použitie. Rozpor sa nakoniec skončil tým, keď prevládol prístup trhu a novej školy. Smrť obchodného cestujúceho. Plánované zastarávanie neovplyvnilo len inžinierov. Frustráciu bežných spotrebiteľov odzrkadľuje klasická hra dramatika Artura Millera. Tak ako jeho Willy Lomax, aj ostatní konzumenti boli odkázaní na bezmocné ponosy. Aspoň raz v živote by som chcel vlastniť niečo, čo sa nepokazí skôr, ako to kúpim. Ten brak ma pripraví o život. Len čo splatím auto, môže ísť do šrotu. Chladnička. Požiera elektrínu ako maniak. Oni tie veci časujú. Keď ich konečne splatíš, môžeš ich rovno vyraziť. Spotrebitelia zväčša ani netušili, že na druhej strane železnej opony v krajinách východného bloku existovala ekonomika bez plánovaného zastarávania.
Komunistické hospodárstvo neovládal voľný trh, ale štátne centrálne plánovanie. Bolo neefektívne a trpelo chronickým nedostatkom zdrojov. V takom systéme by plánované zastarávanie nedávalo žiaden zmysel. Bývalé východné Nemecko bolo najúspešnejšou komunistickou ekonomikou a oficiálne regulácie stanovovali, že chladničky a pračky musia fungovať minimálne 25 rokov. Túto chladničku východonemeckej výroby som kúpil v roku 1985 a má najmenej 24 rokov. Žiarovku som doposiaľ nemusel meniť. Takisto má takmer 25 rokov. V roku 1981 vyrobila továreň vo východnom Berlíne dlhotrvajúcu žiarovku. Uviedli ju na medzinárodnom veľtrhu so svietidlami s úmyslom nájsť odberateľov zo západu. Keď východonemecký výrobca v roku 1981 prezentoval dlhotrvajúce žiarovky na veľtrhu v Hanoveri, západní výrobcovia sa nazdávali, že chce ľudí pripraviť o prácu. Ale inžinieri z firmy Narva odpovedali: naopak, pracovné miesta udržiavame práve vďaka tomu, že šetríme zdroje a nemrháme wolframom. Západní odberatelia žiarovku odmietli. V roku 1989 sa zrútil Berlínsky múr. Továreň bola zatvorená a výroba východonemeckej dlhotrvajúcej žiarovky sa zastavila. Dnes sa dá vidieť len na rôznych výstavách a v múzeách. Po 2 desaťročiach sa konzumný spôsob života vymkol spod kontroly na východe, rovnako ako na západe. No predsa nastala istá zmena. V ére internetu sa spotrebitelia rozhodli proti plánovanému zastarávaniu vzoprieť. Náš prvý film, ktorý mal ohlasy, bol film o iPodoch. Kúpil som si iPod za 400 či $500 a o 8 mesiacov, možno o rok, v ňom odišla baterka. Zavolal som do firmy Apple, aby mi baterku vymenili, ale podľa ich vtedajšej politiky som si vraj mal kúpiť nový iPod. Môžete si kúpiť nový. Apple neponúka pre svoje výrobky nové batérie? Nie. Nehnevalo ma ani tak to, že odišla baterka. Keď mi odíde baterka v telefóne Nokia alebo aj v počítači Apple, stačí ju vymeniť. Ale v iPode, ktorého hardware je taký drahý, ju nestačí vymeniť, treba kúpiť nové zariadenie. Môj brat Van prišiel s nápadom natočiť o tom film. Chodili sme po meste a na každý reklamný plagát propagujúci iPod sme nasprejovali nápis: baterka iPodov vydrží len 18 mesiacov a nedá sa vymeniť. Video sme zavesili na našu stránku a už po prvom mesiaci mala návštevnosť okolo 6 miliónov. Ľudia sa po nej išli potrhať. Právnička zo San Francisca Elizabeth Pritzkerová sa o videu dopočula a spoločne so svojimi partnermi sa rozhodla firmu Apple žalovať za krátku životnosť batérií iPodov. Pol storočia od prípadu so žiarovkou sa plánované zastarávanie opäť dostalo pred súd. Súdny spor sme začali 2 roky po uvedení iPodov na trh. V tom čase Apple len v Spojených štátoch predal okolo 3 miliónov iPodov. Mnohí z 3 miliónov vlastníkov iPodov mali s batériami problémy a boli ochotní podať žalobu. Jedným z nich bol aj Andrew Westley. Spomedzi tých spotrebiteľov, ktorí sa nám ozvali, sme vybrali niekoľkých, ktorí sa stali zástupcami v právnej žalobe. Išlo o spôsob právnej žaloby zakotvenej v právnom systéme Spojených štátov, podanú jednou alebo viacerými osobami, ktoré pred súdom vystupujú v mene veľkej skupiny osôb s rovnakým záujmom.
Na súde som zastupoval tisícky, možno 10 000 osôb. Prípad sa stal známy ako Westley versus Apple. Keď moji priatelia a rodina zistili, o aký veľký spor ide, nazdávali sa, že sa zo mňa stáva tzv. Radikál, nový zástupca Erin Brockovičovej. V decembri 2003 sa Elizabeth Pritzkerová so žalobou obrátila na súd v okrese San Mateo, len pár ulic od riaditeľstva firmy Apple. Od firmy Apple sme si vyžiadali technické dokumenty týkajúce sa fungovania batérie v iPode. A dozvedeli sme sa veľa podrobností o jej konštrukcii či spôsoboch testovania. Vďaka tomu sme zistili, že konkrétny druh lítiovej batérie v iPodoch Apple bol skutočne navrhnutý tak, aby mal len krátku životnosť. Som presvedčená, že firma Apple úmyselne vyrába iPody podľa politiky plánovaného zastarávania. Po niekoľkých mesiacoch napätia sa obe strany dohodli na zmiery. Firma Apple zriadila službu výmeny batérií a záruku na iPody rozšírila na 2 roky. Žiadateľom bolo poskytnuté odškodné. Osobne ma veľmi znepokojuje najmä to, že Apple sa prezentuje ako mladistvá, progresívna, do budúcna hľadiaca spoločnosť, no pritom nedodržiavala environmentálnu politiku, ktorá by spotrebiteľom umožňovala produkty recyklovať alebo likvidovať adekvátnou cestou. To si skutočne protirečí s ich oficiálnym posolstvom. Plánované zastarávanie vytvára nepretržitý príliv odpadu, ktorý sa preváža do krajín tretieho sveta, napríklad do africkej Ghany. Do našej krajiny sa už 8 alebo 9 rokov dovážajú kontajnery s elektronickým odpadom. S vyradenými počítačmi či televízorom, ktoré v rozvinutých krajinách už nikto nechce. Prevážanie elektronického odpadu do krajín tretieho sveta je medzinárodným právom zakázané, ale obchodníci majú na porúdzi jednoduchý trik. Odpad deklarujú ako tovar z druhej ruky. Viac ako 80% elektronického odpadu privážaného do Ghany sa vôbec nedá použiť a náklady kontajnerov sa povaľujú na skládkach po celej krajine. Sme na vychýrenom smetisku na predmestí Abgobloši ghanského hlavného mesta Accra. V minulosti tu v meandroch pretekala krásna rieka Odav, vždy plná rýb. Nedaleko odtiaľto sme chodili do školy. Na týchto miestach sme hrávali futbal. Sedávali na brehoch rieky, rybári nás vozili na vyhliadky po kraji. Ale to je všetko preč. Som z toho nesmierne smutný a veľmi nahnevaný. Dnes sa tu po škole žiadne deti nehrajú. Namiesto toho na smetisko prichádzajú deti z chudobných rodín hľadať zvyšky kovov. Spaľujú plastický povrch drôtov z vyradených počítačov, aby zachránili kovové káble. A čo ostane? Preberajú najmenšie deti, spokojné aj s tými kúskami kovu, na ktoré staršie deti zabudli. Ľudia z lodných zásielok tvrdia, my len chceme vyrovnať technologické rozdiely medzi Európou a Severnou Amerikou a medzi Ghanou a zvyškom Afriky. No pravda je taká, že tento odpad jednoducho nefunguje. Elektronický odpad nemá zmysel, ak sa s ním nedá nič robiť. Najmä, ak ste ho sám nevyrobili a vaša krajina sa zneužíva ako smetisko sveta.
Odpad, ktorý bol počas industriálnej éry tak dlho ukrývaný pred našim zrakom, priamo vstupuje do našich životov a už sa tomu nedá zabrániť. Hospodárstvo založené na plytvaní je na konci s dychom. Odpad už niet kam presunúť. Postupne sme si uvedomili, že naša planéta to nemôže znášať do nekonečna. Naše prírodné a energetické zdroje nie sú nevyčerpateľné. Budúce pokolenia nám nikdy neodpustia a určite sa dozvedia o životnom štýle vyspelých krajín založenom na plytvaní. Všade na svete ľudia začali proti plánovanému zastarávaniu bojovať. Mike Anane začal tam, kde sú koneční adresáti. Podstatné je mať dostatok informácií. Tu skladujem elektronický odpad označený štítkami výrobcu. Napríklad tu sa uvádza Amu-centrum v západnom Sielande. Je to v Dánsku. Toto pochádza z Nemecka. Len nám to sem vysypali. Westminster College. A tu je Apple. Spoločnosť, ktorá sa všade prezentuje tak náramne ekologicky. A pritom nám sem vyváža svoj odpad. Vytvoril som si databázu so štítkami, kontaktnými adresami a telefónnymi číslami spoločností, z ktorých pochádza elektronický odpad vyvážaný na skládky v Ghane. Zo zbierané informácie Mike zamýšľa predostrieť ako dôkazy v súdnom procese. Musíme konať. Zodpovední musia byť za vyvážanie odpadu do Ghany potrestaní. Marcos na internete pokračuje v hľadaní možností predĺžovania životnosti svojej tlačiarne. Objavil ruskú stránku, ktorá zadarmo ponúka softvér so špeciálne vyvinutým čipom. Programátor dokonca otvorene vysvetľuje svoju osobnú motiváciu. Tlačiarne sa kazia, lebo sú nekvalitné. Nekvalitný model vyhovuje biznisu, nie však užívateľovi a životnému prostrediu. Môj softvér vychádza v ústrety spotrebiteľovi tým, že umožňuje vymeniť opotrebovanú atramentovú podložku. Marcos nevie, čo si má myslieť, ale softvér si napriek tomu stiahne. John Takara bojuje proti plánovanému zastarávaniu z malej francúzskej dediny tým, že ľuďom pomáha nachádzať nové, alternatívne obchodné a dizajnové stratégie z celého sveta. Vo všetkých chudobných krajinách si ľudia celkom prirodzene veci opravujú sami. Názor, že vec je treba vyhodiť len preto, že sa na nej niečo pokazí, je pre ľudí z globálneho juhu nemysliteľné, neušľachtilé a vulgárne. Na tradíciu schopnosti veci šetriť a opravovať existuje v Indii dokonca veľmi zložitý pojem džugát. Vyhľadávame ľudí, ktorí sa na projektoch podieľajú aktívne, nielen abstraktne rozprávajú o tom, ako je všetko zlé a čo by sa malo zmeniť. Jedným z tých ľudí je aj Warner Phillips, potomok slávnej dynastie výrobcov žiaroviek. Starý otec ma raz zobral do jednej z tovární firmy Philips v Eindhovene a ukázal mi, ako prebieha veľkovýroba žiaroviek. Bol to silný zážitok. Po 100 rokoch od založenia žiarovkového kartelu Warner Phillips v rodinnej tradícii pokračuje. S úplne novým prístupom vyrába polovodičové LED žiarovky, ktorých životnosť je 25 rokov. Medzi svetom obchodu a životným prostredím nemá existovať priepasť. Podľa mňa sa obchod dá zosúladiť s trvalou udržateľnosťou a dokonca je pre obchod prospešná. Jedinou cestou k tomu je podľa mňa uvedomiť si skutočnú cenu zdrojov, ktoré sa využívajú. Zohľadňujeme cenu energie, ale aj energiu, ktorá sa spotrebuje pri transporte. Keby mali dopravcovia za transport platiť skutočnú cenu, nevraviac o tom, že ropa je neobnoviteľný zdroj, za ktorý nemáme náhradu,
náklady za transport by stúpli 20-násobne až 30-násobne. Ak sa to zohľadní pri každom vyrobenom produkte, pre výrobcov a podnikateľov všade na svete to bude veľká motivácia vyrábať produkty s veľmi vysokou životnosťou. Politika plánovaného zastarávania sa dá odstraňovať aj novým prístupom k technike a výrobe spotrebného tovaru. Moderný koncept, označovaný pojmom z kolísky do kolísky, tvrdí, že keby boli všetky továrne kompatibilné s prírodou, plánované zastarávanie by sa prekonalo. Keď sa hovorí o ochrane životného prostredia, rozumieme pod tým šetrenie, obmedzovanie, žiadny odpad, menej škodlivosti. Keď však pozorujeme na jar prírodu, vidíme, že nepotrebuje šetriť, obmedzovať, ani redukovať odpad. Príroda vytvára hojnosť všetkého, no opadané kvety, mŕtve lístie či iné odumreté časti nie sú odpad. V prírodnom cykle sa stávajú živinami pre iné organizmy. Príroda nepozná odpad, pozná len živiny. Podľa Braungarta priemysel môže tento harmonický prírodný cyklus imitovať. Že to možné je, dokázal novým návrhom výrobného procesu v švajčiarskej textilnej továrni. Keď máme napríklad látku na potiahnutie gauča alebo stoličky, zvyšné odstrižky sú natoľko jedovaté, že sa musia zlikvidovať ako špeciálny odpad. Michael Braungart zistil, že v továrni sa bežne používali stovky vysokotoxických farbív a chemikálií. Pre výrobu v novej továrni obmedzil spolu so svojím tímom tento zoznam na 36 biologicky odbúrateľných látok. Sústredíme sa na látky, ktoré sú také neškodné, že by sa dali nakrájať a zjesť. Pre spaľovne odpadu je odstránenie každého výrobku s krátkou životnosťou problém. Ak však spoločnosť vytvára výživné látky, produkt s krátkou životnosťou predstavuje možnosť vyrobiť z neho niečo nové. Radikálnejší kritici plánovaného zastarávania ale tvrdia, že len reforma produkcie nestačí. Podľa nich treba celkom zmeniť ekonomický systém a náš rebríček hodnôt. Ide o skutočnú kultúrnu revolúciu. Zmenu doterajšej paradigmy, zmenu myslenia. Tá revolúcia sa nazýva odmietnutie ekonomiky rastu. Serge Latouche prednáša, ako sa dá celkom vymaniť zo spoločnosti založenej na ustavičnom raste. Odmietnutie ekonomiky rastu je provokatívny koncept, ktorého zmyslom je skoncovať s delirickým diskurzom o akomkoľvek raste, či už nekonečnom alebo udržateľnom, a ktorý zdôrazňuje potrebu dôkladnej zmeny myslenia. Podstata odmietnutia ekonomiky rastu sa dá vystihnúť slovesom znižovať. Znižovať vplyv na prírodu, znižovať plytvanie, nadprodukciu, nadmernú spotrebu. Znižovaním spotreby, znižovaním produkcie sa vytvára voľný čas, vďaka ktorému sa dajú rozvíjať iné formy bohatstva. Ich výhodou je, že spotrebou sa nevyčerpávajú, podobne ako priateľstvo alebo poznanie. Naša spoločnosť chorobne lipne na veciach. Dávajú nám pocit sebavedomia a identity. Čiastočne je to v dôsledku zániku javov, ktoré v nás identitu vytvárali pôvodne. Napríklad prináležitosť k istej komunite, vzťah k pôde a iné sociálne väzby, ktoré konzumný spôsob života vytlačil. Keby šťastie záviselo od úrovne spotreby, mali by sme byť úplne šťastní. Spotrebujeme totiž 26-násobne viac ako v dobe Karla Marxa. A všetky prieskumy verejnej mienky ukazujú, že ľudia napriek tomu nie sú 26-násobne šťastnejší. Šťastie sa vždy dá merať len subjektívne. Kritici odmietania rastu sa obávajú, že to zničí moderné hospodárstvo a uvrhne nás to kamsi do doby kamennej. Návrat k udržateľnej spoločnosti, ktorej ekologická forma nepresahuje možnosti planéty, neznamená návrat do doby kamennej.
V krajine ako je Francúzsko to znamená návrat do 60. rokov 20. storočia, čo skutočne nebola žiadna doba kamenná. Spoločnosť odmietajúca ekonomiku rastu uskutočňuje Gandhiho myšlienku, podľa ktorej je svet dostatočne veľký na to, aby uspokojil potreby všetkých, no vždy bude priveľmi malý na to, aby mohol uspokojiť nenásytnosť nemnohých. Marcos si do počítača nainštaloval bezplatný ruský program. Pomocou nového softvéru sa mu podarilo nastaviť čip vo vnútri tlačiarne naspäť na nulu. Tlačiareň sa v tom okamihu odblokuje. Na slovenskom znení spolupracovali Peter Rúfus, Jana Bárdošová, Peter Kolárik, Jan Tréger, Ľubica Očková, Martin Vitek, Peter Heriban, Hanna Sokolíková, Silvia Rupeltová, Ružena Zindlerová, William Tokár a Ivan Paldia. Slovenské znenie vyrobila Slovenská televízia pre Rozhlas a televíziu Slovenska 2013.